Na ľade už je Frihauf a Paľov. Práve proti Frihaufovi Chrenko spoločne s Ďurákom získali puk. V tejto chvíli sa začala skrátená nitrianská presilovka. Na ľad už naskočil Henrik Ručkaj. Tu je Ďurkek na modrej čiare spoločne s Ďurákom a kompletný prvý útok. Tomáš Chrenko, Salí a z trestnej lavice naskočený Ručkaj. Práve teraz má puk na hokejke Henrik Ručkaj. Salí, Chrenko, Ručkaj sa presúva pred bránku. Tomáš Chrenko modrej čiary, opäť Ďurák presunutý do predbránkového priestoru. Ďurkechová strela, ale netrafil bránku. Ešte raz vypálil Chrenko. Akútny odpaluje puk, ale nie ďaleko. Ešte Ďurkech vracia do bránkoviska a aj do bránky presne vo chvíli, keď Vantroba naskočil na rad z trestnej lavice. Vyrovnávajúci gól na 3-3 v čase 55-59 podaní Ďurkecha. Obrovský výbuch radosti na nitrianskej strane. Tomáš Chrenko ešte išiel burcovať už bez tak freneticky povzbudzujúcich divákov. Doskackal ten puk ako taká žabka až do bránky. Tu nás si mohol dať Vlado Krupný troška viac záležať. Nemusel do stredom odpalovať, ale v tej rýchlosti to je ťažko. Prišla strela. Tečovaná. Myslím si, že opäť tečoval on tú strelu, takže dva nešťastné také okamihy, no ale dá sa povedať, že to bolo ešte pri presilovke. Ešte Vantroba sa nestihol presunúť do pásma, hoci už bol na ľade. 2 sekundy to bolo oficiálne po skončení jeho trestu. Tu vidíte ale tú obrovskú kanonádu, akú rozputali Nitrania. Bystričania zasunutí veľmi hlboko pri vlastnom brankárovi, aj preto Kutný nedokázal až tak dokonale vyhodiť ten puk a potom prišiel nešťastný teč Ďurkechovej strely. Nešťastný pre Bystricu, šťastný pre Nitru. Stav 3-3. Všetko máme už určené. Sériu 3 samostatných nájazdov začnú domáci hráči, ich najproduktívnejší hráč a líder celosezóny Tomáš Chrenko. V mládežníckych sezónach excelentný zakončovateľ. Všetci diváci vstali, tak musíme urobiť aj my. Aby sme niečo videli. Chrenko versus Vojtek. Začínajú sa samostatné nájazdy a Chrenko si poradil s Vojtekom. Po nádhernej kľúčke. Síce krátkej, ale efektívnej. Nitra vedie 1-0. Pekne naznačil strelu, potom potiahol to do backendu, vzdial do náporent a rýchlo medzi nohy. Výborne predvedené. Za Bystricu odpovedá Tomáš Bulík. Hráč, ktorý v 29. minúte vyrovnal stav tohto zápasu na 2-2. 24-gólový strelec v tejto sezóne Tomáš Bulík. Proti nemu Vlastibil Lakosil. Tomáš Bulík zvoril strelu a Lakosil ju lapačkou dokázal zlikvidovať. Po prvej sérii vedie Nitra 1-0. Ako si ukázal pevné nervy, Bulík volil strelu na lapačku. Ďalším nitrianským exekútorom je Miroslav Kováčik. Hráč, ktorý odohral parádnu sériu. A Kováčik zvyšuje na 2-0. Hokejový ošial v tejto chvíli nepozná hraníc. Domáci hráči sú blízučko k tomu, aby postúpili do semifinále. Po sezóne 2005-2006, keď sa to viac menej čakalo, keď Nitra vyhrala základnú časť. Ale ešte je priskoro na oslavy. Veľký tlak na Romanovi Tománkovi, ktorý musí dať. Ak nedá, Nitra je v semifinále, Banská Bystrica vypadne
sérii po výsledku 2-4. Tománek nedal a Nitra postupuje medzi 4 najlepšie extraligové týmy tejto sezóny. Vlastimil Latosil sa ako prvý išiel tešiť nitrianským priaznivcom. Tí si užijú túto sezónu ešte minimálne v jednej sérii. Nitra v semifinále, to tu naposledy bolo, Andrej, keď si práve ty obliekal dres Nitry. Aj som dojatý, troška ma prebehli tie spomienky a prajem chlapcom tak túto radosť, toto aby zažili a veľká gratulácia. Autorom rozhodujúceho gólu je Tomáš Chrenko. Tu sa pozrieme ešte raz na Tománka, ktorý nedal. Roman Tománek má veľmi šikovné ruky. Ovláda kratučké kručky. V poslednom zápase základnej časti na Slovane sa o tom presvedčil Braňo Konrád. Tentoraz Tománek volil strelu a tá úspešná nebola. Nitra vyhrala 6. zápas v tejto sérii, ktorý hrala na domácom ľade a premenila mečbal. V tejto chvíli je jasné, keď už poznáme aj tretieho semifinalistu, že prvou semifinálovou dvojičkou bez ohľadu na výsledok série Martin Skalica bude Slovan a Nitra. To bude ďalšia séria, ďalší hokejový sviatok v Nitre. Andrej, už v tejto chvíli máš pozvanie aspoň na niektoré zápasy, aby si ich spoločne s nami odkomentoval. Ďakujem, rád prídem. Na tvárach nitrianských hráčov je okrem tej obrovskej extrémnej radosti vidieť aj velikánske dojatie, pretože už sme to niekoľkokrát spomínali. Nitra mala obrovské problémy. Čelila dokonca aj tlaku, ktorý ju mal vyradiť z ligy, nepustiť do play-off. Zapracovalo vedenie klubu, aby aspoň náznakovo dokázalo splniť tie podmienky, ktoré ustanovil Prohokej ako riadiaci orgán našej súťaže. No ale to, čo sa udialo teraz na ľade, to majú jednoznačne na svedomí hráči, ktorí vyslali veľký impuls smerom k fanúšikom a tí im ho a zdá ešte vo väčšej miere vrátili. A na ľade to bolo vidieť. Aj takí tvrdí chlapi, jak sú hokejisti, sa neubránia slze, lebo fakt je to taká situácia, je to vypätie, je to kopa nervov, ale celú sezónu, či po vyhratom zápase, po prehratom, stále je tlak vedenia z fanúšikov. Sám hráč chce niečo dokázať, tlačí, maká dre a je to toto také zadosťučinenie. To je ovocie tej roboty a jak som spomínal, táto situácia tu bola veľmi ťažká a o to viac energie museli vynaložiť a vôbec sa nečudujem, že určite aj fanúšikom vyhrkli slzy, lebo stálo to veľa emócií a veľa síl. Klobúk dolu aj pred Banskou Bystricou za tú celú sezónu, akú odohrala. Hovorí sa, že druhý rok býva kritický. Banskobystrický vlaňajší nováčik zvládol druhý rok existencie v najvyššej súťaži famózne za suverénnym Slovanom obsadil druhú priečku po základnej časti. No a potom v play-off mal aj kus smoly, že narazil na Nitru, ktorá bola nesmierne disponovaná a tými všetkými skutočnosťami, o ktorých sme hovorili, aj viac ako normálnymi okolnostiami play-off aj motivovaná. Určite sezóna Bystričanov možno budú troška sklamaní. Boli suverene druhý celú sezónu, hrali dobrý hokej. Bavili ľudí, veľa osobností tam bolo, ktorým sezóna vyšla, no je to troška aj kruté, že po takej odretej sezóne skončíte takto, no určite to budú považovať za neúspech, ale keď sa na to pozrú, časom to prebolí a je to dobrá skúsenosť, aj keď si myslím, že to je šport, jeden je šťastný, druhý je smutný, jo. Jedni sa radujú, druhí sú nešťastní, ale neviem, aby som bol férový, snažím sa byť férový. Viem, ako to je, no tak tam budú slzy šťastia a tam budú slzy smutku. Ja poznám dobre ten pocit, keď sme skončili play-off, takže prežívam to s jednými aj s druhými. Slovan versus Nitra a Košice versus lepší z dvojice Martin Skalica. Tam sa ešte len musí rozhodnúť. Uvidíme, či zajtra, alebo až v piatok Martine.